Dušan Dedeček, ktorý opitý autom zabil 5 mladých ľudí na zastávke v Bratislave, chce ísť na slobodu. Na okresnom súde v Bratislave ale nepochodil. Pozostalým poslal listy, v ktorých sa im ospravedlnil. Hrozí mu výnimočný trest. Šéfku prešovskej hygieny, ktorá minulý týždeň havarovala na MOL opitá, vyhodili z práce. Hlavný hygienik pritom nečakal ani na právoplatnosť trestného rozkazu. Letecké opravovne Trenčín začali vyrábať moduly do izraelských 3D radarov. 17 kusov radiolokátorov kúpila slovenská vláda od Izraela. Na nakrúcanie reportáže vo výrobnej hale sme museli dostať povolenie z izraelskej strany. Ohavný čin otriasol známym košickým sídliskom. Vyšetrujú tam znásilnenie 14-ročného dievčaťa. Neznámy muž ju mal napadnúť večer, keď venčila psa. Nehoda auta s chodcom sa väčšinou končí s vážnymi zraneniami. Kritické je to najmä v noci. Pomôcť by mohol pilotný projekt prievidských mestských policajtov. Je január a cestovné agentúry majú niektoré hotely v hlavnej letnej sezóne takmer vypredané. Cestovné kancelárie upozorňujú, že od marca výrazne stúpnú ceny. Najväčšie sídliská na Slovensku sa rozhodli urobiť raz a navždy poriadok s nepojazdnými vrakmi. Viac o chvíľu. Najlepšie z najlepšieho. V Leviciach predstavili vína, ktoré očarili aj medzinárodných degustátorov. Naši vinári opäť ukázali, že sa za svoje vína nemusia hanbiť. Švajčiarske Chateau d'Ay sa stalo na niekoľko dní hlavným mestom balónového lietania. Známy festival láka 10 tisíce návštevníkov. Na sprievodných podujatiach môžu obdivovať balóny z rôznych kútov sveta.